4. júl 2020 sme na Liptovskou vanou a samozrejme na Liptovskú maru a všetky Liptovské obce chodívame, bola kedy sme chodili a občas aj chodívame na Liptovský ples, takže Liptov chceme spoznať lepšie a lepšie a lepšie a oproti nám veľmi zaujímavé kopce a to si pozrieme ešte za chvíľočku čo tu bude, lebo ideme vyššie, čiže ideme na právnač asi 1206 m nad morom a to si skontrolujeme hore čiže ešte raz Liptovská na veľmi pekne upravná dedinka Liptovská mara možno si ešte kde si namočíme nohy Smerujeme na Oravu, smerujeme do Habovky a takto to tu vyzerá. Janošikov stôl by tu mal byť nejaký, čo ako som čítal, hore sú tiež zase nejaké Čereňová skala, alebo tiež nádherný výhľad aj na Liptovskú maru, ale by sme mali mať ešte niečo krajšie a smerujeme hore na Pravnáč, takže to je presne nad nami, čiže tento výhľad nazvem nad Liptovskou, Anou pod Pravnáčom, televíkendový kopec. Takže pod Pravnáčom, nad Liptovskou vanou, Takže toto je dnešná turistika a zajtra smerujeme možno na Babu, ho, gur, Guru, Horu. Takže takto to vyzerá na Liptové, sobotu 4. júla 2020. Pekný výhľad a detaily niektorých kopcov nevidíme, ale to čo chceme, aj toto dá, dáva hodnotu. A verím, že nás čakajú ešte krajšie destinácie krajšie výhľady.